Čaute priatelia, série videí a článkov, ktoré nájdete na webe Kryptonovinky a tiež na YouTube kanáloch Zaujalo ma a Kryptonovinky vám postupne predstavím všetky veľké kryptomeny súčasnosti. Dnes sa pozrieme na Polkadot, kryptomenu, ktorá sa snaží svojim novým prístupom priniesť riešenie pre problematiku blockchain trilema, a to vytvorením ekosystému, ktorý bude výborne škálovať, bude extrémne bezpečný a zároveň bude decentralizovaný. Poďme sa pozrieť na Polkadot. Projekt Polkadot vznikol už v roku 2017 v rámci ICO horúčky. Na jeho vývoj sa vyzbieralo 144 miliónov dolárov a išlo v roku 2017 o 7. najúspešnejšie ICO z pohľadu vyzbieraného kapitálu. Od oného momentu však bolo v súvislosti s týmto projektom relatívne ticho, až do roku 2020, kedy sa všetko rozbehlo, tak povediac, vo veľkom. Hlavnými tvárami projektu sú Dr. Gavin Wood, Robert Habermeyer a Peter Chaban. Gavin Wood, ktorý je držiteľom PhD v obore počítačových vied, stal aj pri vzniku Ethereum, u ktorého napísal prvú funkčnú implementáciu Ethereum. Je taktiež autorom programovacieho jazyka Solidity a vymyslel Ethereum Virtual Machine a protokol s názvom Whisper. Počas ďalších prác na Ethereum však začal postupne uvažovať nad rizikami shardingu, ktorým bude Ethereum sieť v budúcnosti čeliť. Z tohto dôvodu dospel až k novej vízii Multichain Frameworku, na základe ktorého vznikol v novembri 2016 Polkadot White Paper. Tým sa aj jeho kapitola v Ethereum skončila, teda minimálne na teraz. Kryptomena Polkadot, respektíve jej mince DOT, nemajú obmedzené konečné množstvo, ako napríklad Bitcoin, Litecoin či Cardano. Podobne ako Ethereum je to teda inflačná kryptomena. Aktuálne je inflácia na úrovni 10% ročne, no tento pomer sa môže v budúcnosti zmeniť na základe hlasovania držiteľov DOT v rámci referendiev, ktoré budem spomínať ešte neskôr. Základnou črtou Polkadot je riešenie, pri ktorom môžu vďaka tomuto ekosystému separátne, ale na jednom spoločnom základe fungovať ďalšie blockchainy, pričom každý jeden z nich bude riešiť jeden konkrétny problém, pre ktorý bude optimalizovaný. Polkadot je teda vlastne metaprotokol celého ekosystému, ktorý má spájať viacero blockchainov s rôznymi funkciami do jedného komplexného riešenia. Dôležité však je vedieť, že Polkadot je akoby kapitánom tohto tímu, ktorému sú všetky ostatné blockchainy podriadené a teda musia sa riadiť jeho základnými pravidlami. Zaujímavá na protokole Polkadot je aj jeho schopnosť absorbovať dôležité zmeny bez toho, aby muselo dôjsť k tzv. Hardforku, ktorého sa siete rozdeľujú do viacerých blockchainov a teda dochádza k štiepeniu komunity. U tohto projektu to nehrozí. Dôležitým prvkom ekosystému Polkadot je Substrate Framework, ktorý umožňuje ľahšie budovanie ďalších blockchainov, ktoré sa k Polkadot pripoja v budúcnosti. Týmto blockchainom, ktoré majú jasné prípady využitia, hovoríme parachainy. Základy Substrate Frameworku sú postavené na poznatkoch firmy Parity Technologies, ktorú zakladal Gavin Wood. Čerpajú teda aj zo skúseností z budovania kryptomeny Ethereum a rôznych podnikových blockchainov. Substrate využíva tzv. Stavový supervýkonný stroj s názvom WebAssembly, ktorý bol vyvíjaný s významnými firmami ako sú Google, Apple, Mozilla či Microsoft. Výhodou je, že vďaka tomu má okolo seba vybudovaný silný support a zabehnuté štandardy. Samotné prostredie Polkadot je kodované v jazykoch Rust, C++ a Golang, to znamená, že je prístupné širokej škále vývojárov. Poďme si teraz vysvetliť, ako to teda vlastne funguje, respektíve má fungovať. Srdcom Polkadot ekosystému je tzv. Relay Chain. Ide o základný stavebný kameň. Môžeme mu hovoriť aj metaprotokol. Jednoducho odvíja sa od neho všetko ostatné. Relay Chain umožňuje rýchle transakcie v reálnom čase a v rámci celej siete medzi ďalšími už na konkrétne účely prispôsobenými blockchainami, ktorým, ako som to už spomínal, hovoríme parachainy. A popri tom zabezpečuje celú sieť. Relay Chain má však aj ďalšie úlohy. Medzi týmito parachainami totiž umožňuje transakcie akýchkoľvek typov dát. Nejde teda len o tokeny, môže ísť o účtovné údaje alebo informácie z reálneho sveta, ktoré sa budú špecializovať na Oracle problémy, čiže napríklad môže ísť o ceny akcií, výsledky športových zápasov, informácie o počasí, ceny nehnuteľnosti a podobne.
Mimochodom, parachainom Polkadot môže byť v budúcnosti napríklad aj známa kryptomena Chainlink. Na Polkadot teda vzniknú rôzne parachainy zaoberajúce sa rôznymi problémami od riešení, ktoré sa týkajú smart kontraktov cez DeFi, teda projekty decentralizovaného financovania až po NFT tokeny. Zaujímavosťou však je, že samotný Polkadot smart kontrakty nevie. Čiže aby Polkadot vedel smart kontrakty, musí existovať parachain, ktorý túto funkcionalitu prinesie. Aj vy máte dojem, že je to vymyslené celkom šikovne? Okrem parachainov sa k Relay Chainu môžu pripájať aj tzv. Paratreats. Tie sa odlišujú od parachainov v tom, že sú ekonomicky výhodnejšie pre projekty a riešenia, ktoré nevyžadujú, aby boli stále pripojené k sieti, teda k tomu Relay Chainu. Stačí im teda pripájať sa na nejaký krátky časový úsek, v rámci ktorého môžu načerpať skrz daný ekosystém dáta, ktoré potrebujú, a potom sa môžu opäť odpojiť. Pokiaľ ide o decentralizáciu, tak tá je zabezpečená skrz tzv. Staking prostredníctvom validátorov a nominátorov. Polkadot je teda nominated proof of stake kryptomena. Zjednodušene povedané, užívateľia, ktorí sú nominátormi a držia tokeny DOT, ich môžu nominovať aktívnym validátorom, čím prispievajú k bezpečnosti siete, výmenou za to, že ako odmenu dostanú ďalšie DOT tokeny v podobe úroku, a to v podobe niekoľkých percent ročne. Držitelia DOT tokenov majú zároveň právo zúčastňovať sa na hlasovaní o budúcnosti ekosystému v rámci tzv. Referendiev. Môže ísť o rozhodnutia týkajúce sa dôležitých aktualizácií systému či programu, o pripájaní nových parachainov k Relay Chainu. Je však dôležité vedieť, že parachainy majú vlastné vedenie, a teda ich autori rozhodujú o chode ich projektov sami. Nuž a aby sa parachain vôbec mohol pripojiť k Relay Chainu Polkadot, musí vyhrať tzv. Aukciu. To sa mu podarí vtedy, keď bude disponovať v danej aukcii najväčším množstvom tokenov DOT spomedzi všetkých záujemcov o pripojenie sa. Tieto DOT tokeny si teda musí buď kúpiť, čo môže mať pozitívny vplyv na cenu DOT, alebo si ich požičia od DOT community, teda od užívateľov, ktorí budú vidieť v danom projekte veľkú perspektívu. Výmenou za to ich následne môže odmeniť novovzniknutými tokenmi daného parachainu. Je však dôležité upozorniť, že DOT, ktoré sa poskytnú zo strany užívateľov na takýto účel, sa zamykajú, a hoci tento údaj som si nedokázal úplne 100% overiť, vyzerá to tak, že by malo ísť o uzamknutie na celú dobu, počas ktorej bude parachain pripojený k Relay Chainu. A to sú 2 roky. Poskytnutie svojich DOT konkrétnemu parachainu, aby sa mohol pripojiť k sieti Polkadot, je teda možné vnímať aj ako prejavenie silnej dôvery v daný projekt. Určite sa teda pýtate, čo sa po tých 2 rokoch stane. DOT sa odomknú a vrátia sa pôvodným držiteľom. Parachain sa zároveň bude musieť opäť uchádzať o svoje miesto v sieti. Bude teda musieť opäť získať dostatok DOT, aby vyhral ďalšiu aukciu. Ak sa mu to náhodou nepodarí, hneď v tej prvej dočasne bude môcť fungovať na predtým zmieňovanom dočasnom riešení skrz Paratreats. Možno vám to na prvý pohľad pripadá zvláštne, ale keď sa nad tým zamyslíte, ide o zaujímavý prvok vytvárajúci tlak na rast hodnoty kryptomeny DOT, a zároveň ide o prostriedok, ktorý dokáže vyraďovať z hry nepotrebné blockchainy. Pre upresnenie je dôležité poznamenať, že parachainy sa k budú Relay Chainu pripájať postupne v rámci tzv. Aukcií a slotov. To znamená, že proces pripájania bude postupný a v rámci každej aukcie možno očakávať konkurenčnú hru o priazeň DOT community. V budúcnosti má na Polkadot existovať okolo 100 parachainov, čo znamená, že by mali byť k srdcu projektu v podobe Relay Chainu pripojené blockchainy pre širokú škálu konkrétnych riešení. V súčasnosti sme ale vo fáze, kedy na Polkadot ešte nie sú pripojené žiadne parachainy. Napríklad projekty Plasm Network a Akala však už bežia na testnete s názvom Rococo verzia 1. Dá sa očakávať, že v priebehu roka 2021 príde k pripojeniu prvých parachainov aj na hlavnú sieť. Dôležitou súčasťou Polkadot je aj schopnosť jeho prepojenia sa s inými blockchainami mimo jeho ekosystém, a to za pomoci projektov, ktoré sa zameriavajú na budovanie tzv. Mostov, bridges. Jednodušene povedané, Polkadot by mal byť v budúcnosti schopný komunikovať s Ethereum, Bitcoinom a inými blockchainami, ktoré budú na tento účel perspektívne. Konkrétnym príkladom je projekt Moonbeam, ktorý sa má stať budúcim parachainom, a jeho hlavnou náplňou je zabezpečiť prepojenie systému s Ethereum. Podobné riešenia pripravuje aj Darwinia Network, ChainX a pravdepodobne aj mnohé ďalšie.
Vo videu o Polkadot by nemala chýbať ani informácia o projekte Kusama. Ide o kryptomenu, respektíve ekosystém, ktorý sa javí byť ako funkčný a možno trochu divokejší testnet Polkadot. Kým na Polkadot sa totiž dbá na absolútnu bezchybovosť, u Kusama, ktorá má takmer totožný kód, sa využíva skôr prístup pokus-omyl. Existencia Kusama má však svoje nesporné výhody, je totiž nielen výborným prostredím pre testovanie a následnú implementáciu do Polkadot, ale je taktiež blockchainom, ku ktorému sa môžu podobne ako ku Polkadot pripojiť mnohé zaujímavé projekty. Kusama môže byť napríklad pre záujemcov o pozíciu parachainu lacnejším a výhodnejším riešením a kým v súčasnosti sa spomína v súvislosti s ňou slovo testnet, v budúcnosti to vôbec tak byť nemusí. Mimochodom, Polkadot má na československej scéne aj svojho ambasadora Petra Menšíka, ktorý vedie facebookovú skupinu Polkadot.cz.sk a projekt Polkadoters. Pod rovnakým názvom prevádzkuje taktiež vlastný validačný node na Kusama a časom taktiež na Polkadot. Aby som to teda tradične zhrnul, medzi smart chainami má Polkadot perspektívu stať sa jedným z najdôležitejších hráčov. Polemizovať o tom, či môže superiť v market cape, aj s Ethereum by som však veľmi nechcel, no svoju konkurenčnú výhodu môže získať počas obdobia, kedy sa bude dokončovať nová generácia Ethereum 2.0. Sľubované mosty medzi blockchainami. Zaujímavý nápad s parachainami zaoberajúcimi sa rôznymi prípadmi využitia a možnosť stakingu, to je silná kombinácia, ktorá bude hrať tejto kryptomene v nasledujúcich rokoch do karát. Ak sa neudeje nič nepredvídateľné, Polkadot by tu s nami mal byť aj v budúcnosti. Priatelia, video o kryptomene Polkadot sa blíži ku koncu. Ak sa vám táto moja práca páči a oceňujete ju, môžete ma podporiť malým donatom, či už skrz Patreon alebo formou kryptotransakcie. Linky sú dole pod týmto videom. Na záver sa poďme pozrieť, ako Polkadot kúpiť a ako si túto kryptomenu chrániť. Osobne odporúčam na nákup burzu Binance, a to takým spôsobom, že po registrácii na nej realizujete na vám pridelený Binance účet SEPA transakciu z vášho bankového účtu. Keď peniaze pristanú na vašom Binance účte, pristúpite ku samotnej kúpe kryptomeny Polkadot pod skratkou DOT. Možno neviete, že o burze Binance som robil naozaj veľkú recenziu, čiže pokojne si ju pozrite, ak váhate, či ide o naozaj najlepšiu vstupnú bránu do sveta kryptomien. Ak sa pre Binance rozhodnete, zároveň vás upozorňujem, respektíve vám radím, že dole pod týmto videom je môj registračný link. Ak ho použijete, získate automaticky 20% zľavu na poplatky za obchodovanie na tejto platforme. To je zľava, ktorú vám väčšina iných médií neposkytne, a ak sa registrujete bez toho linku, tak klasická registrácia vám žiadnu zľavu neprinesie. Ďalším dôležitým krokom má byť výber týchto DOT minci z burzy na vašu vlastnú peňaženku, ku ktorej máte privátne kľúče, teda seed. Iba v takom prípade totiž budete mať túto kryptomenu naozaj pod kontrolou a nebudete musieť veriť tretej strane. To platí samozrejme aj o burze Binance. Najvyššiu mieru zabezpečenia vám podľa môjho názoru prináša hardwareová peňaženka. Obvykle odporúčam kombináciu modelu Trezor T a jeho Shamir backupu, no Trezor žiaľ zatiaľ nepodporuje Polkadot. Podporuje ho však hardwareová peňaženka Ledger, ktorá je taktiež dobrou voľbou. Ak teda chcete riešiť bezpečnosť Polkadot na naozaj vysokej úrovni, čo rozhodne odporúčam, budem rád, ak pri prípadnej objednávke hardwareovej peňaženky Ledger použijete môj referral link dole pod týmto videom. Ďakujem vám všetkým za sledovanie, za like, za odbery a prípadné donaty. Video o kryptomene Polkadot je súčasťou série videí, v ktorých vám predstavujem najväčšie kryptomeny súčasnosti. Sledujte naďalej tento YouTube kanál, aj YouTube kanál Kryptonovinky, aj portál Kryptonovinky.sk, kde prinášam pravidelne články zo sveta kryptomien. Čaute.